Príjemný dobrý večer vám prajem všetkým. Tak, vám prajem. Je dôležité povedať, že je tu jar. Už pár mesiacov upozorňuje na seba. Zimu sme si nevšimli. My ako skauti sme späti s prírodou natoľko, že ju cítime. Človek sa ráno zobudí a už cíti. Aj ako alergik, ale aj skôr ako človek, ktorý cíti prírodu, lebo na neho prehovára vodne v noci. Hlavne v noci, hlavne keď v nej spí, hej. Tak to cítiš, že si láhol na mŕtvú líšku, alebo... Ono je to cítiť. A čiže príroda je mocná. Ona má moc v sebe veľkú, pretože ona keď povie teraz, tak sa začnú budiť rastliny, stromy hneď vedia, tu mám poslať pučík, tuto nie, lebo ešte prídu mrazy, vieš, aj drozd už spieva iné songy, vieš, tie ráno hneď o 4:00 naložím im to, čo spia do 8:00, hneď si na rimsu sadne a začne dávať čupy a teba hneď napadne, že sa musíš spojiť s prídou, hneď uchopíš kameň, aby si teda drozda vzdialil. Však, nie si, no, dobre, ďakujem, no nie si chrapuň, nebudeš mu to hádzať do hniezda, ale zase dúfaš, že ho aspoň poraníš, nech príde, nie že zajtra, ale na budúcu jar, hej, lebo sa plánuješ sťahovať viac do mesta, kde tie hovada nemajú prístup a tak. Aj človek, aj si otvorí okno veľakrát a hneď ideš okolo Nitry, cítiš, že hnoja a vieš, hneď príroda je bližšie k tebe. Ale to není všetko, to je málo. My musíme rozumieť reči prírody, keď chrobačík bystruška na teba prehovára, hej, posledný krát pred tým, ako ju prejdeš. Preto len, no tak oni to cítia, že tá... že predsi len začnú sa aj viac hmíriť larvy, už sa menia tie hnusné škaredé veci, čo má 6 nôh na krásne motyle. Vieš, sa to, všetko to je v nich cítiť. Zvieratka to cítia popri cestách, už im je teplo, už si rozopinajú kožušky, hej. No, vieš ako, to sú, no. My to potom zbierame, zakladáme. To sú jedny z malá zvierat, čo si dáš do herbaru, lebo sú 2D. Vieš, a tebe to umožňuje odložiť si čosi z králika a túto vyskladaš si na novo z 5 exemplárov jedného ježka. Dá sa. Čiže treba sa o to zaujímať. My hráme rôzne skautské hry, treba nám pierka. Len sa prejdeš popri D1, tam nazbieraš orly, všetko tam je. Tí ľudia... Ľudia sú fajn, dokážu potriafať čeličov, vieš, ako tak si nazbieraš. Hneď to, vieš, príroda, aj keď si človek z mesta, pohybuješ sa vehiklom štvorkolesovým, cítiš, že prišla, už sú tie lietajúce bujačiny, už treba vymeniť tekutinu vo strekovači, aby to muchy dalo dole, vieš, lebo len prejdeš a už nevidíš, chápeš, masné šeliaké, ale nie o tom som chcel. Ja som chcel... Som sa zháčil, lebo som negatívny. No, treba si uvedomiť, že príroda je láska. Príroda je dobro, príroda je to, čo nás vyvrhlo a my sa tam nevieme vrátiť. Lebo nás to vyvrhlo ďaleko, do konglomerácií. No, hej. Počkaj, ešte on tlieska. Dobre, no už sa minulo. No a... Tak tá príroda ako taká... To cítiš, keď ona sa prebudza. Aj ty si hneď viac unavený, vieš? Ešte si ani nič neurobil a už sa ti ani nechce. To je tá jar, hej? Iní to prechrapali zimu a budia sa s radosťou, ale ty si makal. Čiže, vieš, my už sme si zmenili aj biorytmy, aj izotopy, aj všetko. Ovládame atomy. A čo z toho, keď si unavený celú jar? Ty sa máš tešiť z toho, že konvalinka sa naklonila ku konvalinke a prebehol mravček a celá ako aj mikro, aj makro svet sa tešia a ty si dodrbaný ako one, jak keby ťa zrázilo. A to nie. Vy choďte, vy opustite mesto, choďte do prírody a dýchajte. Zoberte si respirátory, ak ste alergici, ak ja, ale choďte. A vtedy začuješ ako šumy breza.
A keď nemáš, zober si na piknik šampanské, aspoň to nech ti šumí, hej, ale ako krásne tam je. Ako zrazu hra les farbami, čo inak je to furt len tá divná tmavo-zelená, zrazu bledo, hen tak, odtiene, hen tam černie, to je jeseň. Vieš, krásne. A teraz si to všímaš a hovoríš si, teraz som s tým spojený na kompletku, hej? Zrazu chápeš prečo, lebo stojíš v mravenisku a ťa to celé obstúpilo, tak sa zbavuješ a už sú tu rituálne tance, chápeš? Už sa tešíš, z diaľky ťa niekto ide, jak sa teší a toto, vidíš, že je tu tá príroda a všetko, ale chcem povedať, no tá jaro nás zo sebou prináša nebezpečenstva. V zime hibernujúce zvieratá sa budia. A tento rok predpokladám, že medvede budú obzvlášť divné, lebo v zime si moc neoddychli. Oni sa prikrývajú snehom, tu si dajú javor alebo čo. A nebolo sa čím prikryť, on spal len tak pod čirakom pohodený. Veľakrát ho vyrušili, vieš, lebo už sa podľa mňa Češi chodili zbierať čučoriedke v decembri. Čiže boli vyrušení na svojich zimoviskách. Budú nevrli, treba sa na medvede pripraviť. Sú rôzne cesty, ako s nimi jednať, hej, s medveďami, ako takými, ako takými. Keď sa ti stane, že si prepadnutý medveďom, tak tam už nič. A už keď si prepadnutý, to už len sa dívaš, čo z teba zostáva, hej, a dúfaš, že budeš mať čím domyslieť zvyšok života. V prípade, že nie, tak sa môžeš opustiť a nechať sa splínuť, hej? No. Áno. Ale treba na ne dávať pozor, na tie medvedíky. Lebo predsa len tiež je to cicavec, jak my. Len má väčšie pazúry a menší mozog, hej? Čo veľakrát není prekažka. V môjom prípade je to tak na rovinu, hej? Ako s ním. Preto na ňo prehováram. Hovorím mu, však ty len ľub človeka. Čo? Len ti zmenšil teritorium a likviduje to, čím sa živíš. Ináč je fajn. Nevyšlo, mám tu také drapy, ale ja som študoval medvede. Jednoho som si ochočil. Ochočil som si ho tak, že som ho dokázal unudiť. Chodil som, aby si na mňa zvykal, hej? On si na mňa zvykol natoľko, že som mu nevadil, až ma začal počúvať. Tak som mu tliachal hodiny a hodiny blaboli samé, somariny, až si na mňa zvykol. Tak som ho unudil, že už potom radšej urobil, čo som mu povedal, aby nemusel počúvať ďalšie dristy. A vždy som počkal, kým zadrýchme na noc. On zaspáva medzi 8 a 9. 8 večera, 9 ráno, je to taký väčší interval. Ale nájdeš ten čas a keď zaspí, som skúmal jeho akupresúrne body, hej? Našiel som 218 akupresúrnych bodov na ňom, ktoré mu nič nerobia, ale našiel som 4, ktoré ho dokážu totálne vyviesť z miery a tým dokážeš medveďa kontrolovať. Ja vám potom môžem rozkresliť na papiere, na servitky presný postup, ako treba postlačať medveďa, keď ho stretneš zúrivého. Není na to veľa času, musí to byť napresno, hej. Lebo sa môžeš, začínaš stlačať, zrazu si všimneš, že si stlačaný, hej. To už sa vymenia role a to už neustojíš. Z tejto hry už není navratu, lebo povedzme si, taký priemerne dospelý medveď za 5 minút nemá na tebe čo trhať, hej. Takže, no, tak, hej. Ale keď nájdeš tie body, tak ho postlačeš a je fajn. Je fajn, je mierumilovný, krotký, neberte si ho domov. Vtedy to trvá totiž treba 30 sekúnd. Ono to není ani úplne o tom, že ho ovládaš. Skôr ti dáva naskok, hej. Má rád hru. Vtedy sa pustí dole kopcom, okamžite musíš bežať, lebo medveď má zadný nahon a nestíhajú mu predné nohy a jemu začne gamba trieskať o zem a toho rozhodí, lebo ťa už nedoostri, vieš, jak šupuješ dole kopcom. Čiže, ale teraz, že ste to vy, že ste taký milí, taký vy tu, milí, tak ja vám poviem skautský trik, hej, čo sa pri medveďoch používa, to sa volá Počkaj, do smrka si. Má hlieny, však to je na jar bežné. Ale počúvajte. Skautci, teraz ako ticho, lebo poviem vám veľké. Nemusíš stáť, zase to preháňaš trošku. Dobre.
Ja len hľadám peniaze, on má hlboký lačo. No a urobíte kuzlo. To je, to vedia iba dobrí skauti. Zagambač, zagambaty, hej. Keď ťa prenasleduje medveď, hrozne rýchlo si chytíš spodnú peru. Zatiaľ smiešne, ale o chvíľku pochopíte, že to je na logickom základe. Rýchlo si ju takto natiahneš po podnohy, až takto hore na hlavu, že sa ňou zakrieš a on ide okolo a vidí sliznatú guľu. Lebo vieš vnútra toto a je úplne zaskočený, očuchá, nič mu to nehovorí a ty smrdíš z papule, výhoda, hej? To je, alebo to je jeden smrad vlastne a on vtedy sa dáva na okľuku, lebo má pocit, že tu je nejaké väčšie hovado, čo si označilo teritorium, hej? No, tak zagambač, zagambaty, no. A ešte sú samozrejme rôzne iné taktiky, treba ho zmiesť pachom, hej? Vy sa nespoliehajte na to, že sa spotíte, to jeho ani nerozhodí, to je nič, ale moč je veľmi silný. Treba si nacvičiť bežanie a popri tom močenie. Dámy, neviem, u vás je to skôr taký zajačí únik. A preto sa hovorí po česky vzal do zaječích, hej. A vtedy len treba kontinuálne, netreba prerušovať, lebo on chytí naspäť váš pach a už ide za vami. Čiže treba, ono je to komplikované veľakrát, lebo človek jak zbada útočiaceho medveďa, hneď si to minie všetko. Nie. S tým treba narabať, ako šetriť, hej. To je jak sepia, ako, vieš, či kto to dáva tie škvrny. Musíš ho zmiasť pachom, čiže ty post kontinuálne, ako bežíš, musíš byť pripravený, čiže je najlepšie, nie je to úplne ako, že to je spoločensky priateľné, ale pre pánov mám taký návrh, ani si nebrať šortky do lesa, na čo, hej, aj tak budú len zababrané, takže... Hneď sa to bude lepšie distribuovať po ceste. Nemáte to zdržané ničím. Je pravda, že ak ste dosť rýchli a v prvom momente zlaknutia si to miniete do nohavíc, treba si ich rýchlo vyzviesť a takto nimi krútiť a utekať, hej. Švácať o stromy všetko, aby teda tie medvede, aby boli vyrušené. Lebo toto... Oni ani nie, že by ich pach zmiatol, ale oni si len sadnú a si hovorí, tak toto som ešte nevidel. Vieš, akože medveď, tak. Chcem vám ale nakoniec, no, ďakujem. Chcem vám ale nakoniec povedať, že prírodu treba ľúbiť, lebo všetci sme z prírody povstali a aj sa do nej vrátime, či už si dáme kremovať do krematória, alebo inak. Jednoducho, príroda si a v prírodu sa obratíš, tak sa na ňu obracaj aj počas života a prinesie ti blaho a priam až dobro. So skautským pozdravom palec, malec a tri grcaky sa s vami ľučím. Ďakujem.